určite cítim takú nostalgiu. Veľmi, veľmi mi je ľúto, že idem preč. Najradšej by som teraz sa vrátila. Že keby som mohla, ja neviem, byť zase v tej našej kuchyni s nimi a stráviť ešte jeden večer. Tak by sa mi to veľmi páčilo, ale samozrejme viem, že to nie je možné. A absolútne, ja som ani nerátala, že tu budem dlhšie ako týždeň. S tým som išla do farmy a ani vo sne by mi nenapadlo, že to takto dopadne, že to bude pre mňa tak výrazná a silná skúsenosť. Ale som rada, že tu môžu ostať obidve dievčatá, ktoré boli v dueli, pretože si myslím, že sú to silné hráčky a že si to veľmi zaslúžia. Monika veľmi prekvapila, pretože bola outsiderom. Myslím si, že ju všetci viac menej podceňovali. Možno, že Miška najviac. A Monika to dala teda nádherne. Bola som na ňu hrdá, pretože s Monikou sme si naozaj veľmi blízke. A budem jej držať palce, aby sa jej darilo. Či už vo farme, ale aj ako spevačke, pretože ona je vynikajúca spevačka a má toho ešte veľa pred sebou. No a takisto myslím si, že Miška si naozaj zaslúži, aby tu bola. Ona má ťažký život za sebou, je navonok veľmi tvrdá, ale vo vnútri je veľmi láskavá, dobrá baba. Neviem, či práve ona vyhrá farmu, ale bodaj by sa jej podarilo trošku zlepšiť život jej deťom. Takže nostalgia, ale zároveň taký dobrý pocit, veď zase na druhej strane môžem sa ísť najesť. Môžem sa vrátiť do toho normálneho života, aj keď myslím si, lebo som človek, ktorý sa rýchlo naviaže na nové veci, takže potrebujem možno taký čas zase na návrat späť. Ale veľmi, veľmi sa teším na moju rodinu, na mojich blízkych, na mojich kamarátov. Teším sa, ako pôjdem do kina a budem si užívať normálny, reálny život. A myslím si, že farma mi dala to, že si mnohé veci budem oveľa viac vážiť, že budem môcť normálne splachovať záchod, čo som nemohla týždeň, že budem mať teplú vodu, čo som nemala. Teším sa aj na moju posteľ, aj keď musím povedať, že táto na farme bola báječná a ten výhľad, ktorý som mala, už nebudem mať nikdy. Ale ešte jednu vec spravím, že zajtra pôjdem na Zlaté piesky si zaplávať, aby som si zachovala to, čo som tu mala každý deň, že som si chodila do jazera. Takže asi ak by som to mala zhrnúť, tak samé pozitíva. No a ešte si cestou domov poplačem za mojimi kamarátmi a verím, že na mňa nezabudnú a že potom postupne, ako budú vypadávať, tak že sa budeme stretávať a že si urobíme také nejaké veľké, pekné stretnutie. Táto skúsenosť je o sebapoznaní. Veľmi výrazne o tom, že človek zistí, kde sú jeho limity, čo ešte je schopný zvládnuť, čo nie. Je o takej nejakej tolerancii, o zžívaní sa s druhými ľuďmi. Ale je to veľa o takom človečenstve, o ľudskosti, o možno aj o prekonávaní seba samého. A ak je to aj, určite je to aj o zmene. Naozaj je to o zmene. Myslím si, že každý, kto na farme je, určitú zmenu prekoná. Takže odporúčam každému takúto skúsenosť. Je to dobré. A podľa mňa to vôbec nie je také tvrdé, ako všetci hovoria. Aspoň pre mňa, ja neviem. Ale to, čo povedal Miško, je presné, že trošku som sa cítila ako na dovolenke. A že je to také kacírske povedať, ale užívala som si asi všetky aktivity, ktoré tam boli. Nebolo nič, čo by ma vyslovene iritovalo alebo mi nejako vadilo. A našťastie nebol tam žiaden človek, s ktorým by som nechcela sa stretávať. Proste všetci boli fajn, niektorí mimoriadní, niektorí tak normálni. Takže fakt pekná skúsenosť a krásny čas, ktorý som strávila.